opúšťame loďku dočasne. Dnes je 8. januára, pol 9. ráno miestneho času. Skoro. Skoro miestneho? Skoro pol 9. Dali nám čísielko. Som Silver Group number 19. Označkovaný a dobý tom zase. Hej. Lebo sme súčasťou delegácie. Zadili nás do slušivého klimatizovaného autobusu. Right? So great time, right? So everybody have great time in Vietnam so far, I think. Welcome to Ho Chi Minh City. Naša cesta po Ázii pokračuje tromi dňami vo Vietname. Prvou zastávkou je najľudnatejšie mesto a zároveň finančné centrum Vietnamu. V priebehu histórie malo niekoľko mien. Miestni mu ešte dnes hovoria Saigon. Toto označenie dostalo mesto v 60. rokoch 19. storočia, keď bolo dobité Francúzmi. V roku 1975 bolo premenované na Ho Chi Minh City, teda Ho Chi Minhovo mesto, na počest premiéra Severného Vietnamu, neskôr aj prezidenta, predsedu a prvého tajomníka Vietnamskej robotníckej strany, podporujúceho marxisticko-leninskú ideológiu. Technicky sa za Saigon označuje centrum mesta a jeho priľahlé oblasti, zatiaľ čo Ho Chi Minh City odkazuje viac na moderné mesto so všetkými jeho mestskými a vidieckými okresmi. This is not Saigon River. If you want to say thank you by Vietnamese language, you say cảm ơn. You are welcome. Không có chi. Hello, mình xin chào. Oh my God. Oh trời ơi. Yes. Oh trời ơi. Yeah. Again, you see the street over there, you turn right, you keep... Ideme na 49. poschodie. Saigon ako na dlani. Bitexco Financial Tower so svojimi 68 poschodiami a výškou 262,5 metra je piatou najvyššou budovou Vietnamu. V roku 2015 bol vyhlásený za druhý najikonickejší mrakodrap sveta. Dizajn je inšpirovaný lotosovým kvetom, čo je vietnamský národný kvet. Na jeho 49. poschodí sa nachádza observatórium sprístupnené pre verejnosť. Vstupné je 200 000 vietnamských dongov, čo je ani nie 8 eur. Minút pôdze od Bitexca sa nachádza People's Committee of Ho Chi Minh City.
Táto nádherná budova, postavená vo francúzskom koloniálnom štýle začiatkom 20. storočia, bola pôvodne hotelom. Momentálne slúži ako radnica a aj napriek tomu, že nie je otvorená pre verejnosť, láka mnoho turistov. Nepripomína mi to niečo? Len 6 minút pešo od mestskej radnice nájdeme tento rímskokatolický kostol Notre Dame, ktorý si nechali postaviť francúzski kolonialisti v druhej polovici 19. storočia potom, čo ich drevený kostol poškodili termiti. Všetok materiál použitý na výstavbu katedrály bol dovezený z Francúzska. Jasne, idem na poštu, ty chod do Mekača. Doslova cez cestu od katedrály Notre Dame je známa turistická atrakcia Saigonu. Je ňou pošta, postavená koncom 19. storočia v čase, keď bol Vietnam časťou francúzskej Indočíny. Kým sa Marian snažil zbaviť vietnamského biznismena, ja som sa pokúšala prejsť cez cestu. Vyriešila som to šalamúnsky a pridala som sa k týmto miestnym gentlemanom. Tip na prechádzanie cez cestu. Treba proste ísť a nevšímať si motorky, lebo oni nezastavia ani keď chodcom svieti zelená. Kráčajte, rozhodne nebežte a už vôbec nezastavujte, pretože tak spôsobíte haváriu. Je zbytočné čakať, kým niekto zastane, lebo toho sa nedočkáte. 7 minút chôdze od pošty nájdeme tzv. Korytnačie jazero. Leží na území, ktoré slúžilo ako brána mesta počas vlády Nguyen, poslednej dynastie Vietnamu. Potom, čo Francúzi zničili mesto, prestavili bránu na vodnú vežu, ktorá zásobovala priľahlé územie vodou. K jazeru sa viaže príbeh. Hovorí sa, že keď sa Nguyen Van Thieu stal druhým prezidentom Južného Vietnamu, pozval majstra Feng Shui, aby preskúmal umiestnenie paláca nezávislosti. Majster povedal, že cíti prítomnosť ducha draka, čo má vo vietnamskej viere obrovskú hodnotu. Palác nezávislosti je konkrétne postavený na čele draka, čo znamená, že krajina má za vlády prezidenta Nguyena veľké šance na prosperitu. Avšak chvost draka, na ktorom sa nachádza korytnačie jazero, má tendenciu nekontrolovateľne sa pohybovať. Majster navrhol kúzlo. Na toto miesto postaviť obrovskú korytnačku, aby chvost draka znehybnili. V strede jazera sa teda nachádza medená korytnačka, je navrhnuté v 8-uholníkovom tvare a nad nej je zobrazený kruh Ying-Yang. Z pohľadu zhora jazero pripomína pancier korytnačky. Ďalších 10 minút chôdze a dostávame sa k už spomínanému Palácu nezávislosti, známemu tiež ako Palác znovuzjednotenia.
Výstavba paláca sa začala v roku 1962 a prvý kameň meriaci 50 cm pozdĺž každej hrany obsahuje francúzske, zlaté a strieborné mince s podobizňou Napoleona III. Počas vietnamskej vojny bol domovom a pracoviskom prezidenta Južného Vietnamu. 8. apríla 1975 sa pilot juhovietnamského letectva a komunistický špión pokúsil zbombardovať palác, ale nespôsobil žiadne významné škody. O dva týždne na to zdemoloval tank severovietnamskej armády hlavnú bránu, čím sa veľmi efektne skončila vietnamská vojna. Bežne tu polieva sa záhrada hadicami, akože pohoda, na stromčeky, na travičku. Tu sa polievajú chodci. Ako je horúco, ale nechcem byť mokrá. Lampu to poleje, hej. Dobre, ja idem. Ja. Poď, ty to dáš. Ty si tomu utiekol. Ben, Tan, Market nájdete len 10 minút chôdze od finančného centra Bitexco. Tento trh je jednou z najstarších dochovaných štruktúr v Saigone a dôležitým symbolom mesta. Denne víta viac ako 10 000 návštevníkov, má takmer 1500 stánkov s viac ako 6 000 malými obchodíkmi. Trh má 4 hlavné brány na všetky svetové strany, z ktorých každá má špecifický sortiment. Južnej bráne patria odevy, textil, topánky, šperky a kozmetické výrobky. Severná brána je miestom, kde môžeme nájsť rôzne druhy čerstvého ovocia, rýb, hydiny a taktiež klasické vietnamské hotové jedlá. Východná brána ponúka balené potraviny ako napríklad sušené morské plody, hydinu, pražené arašidy, kávu, čaj, omáčky, bylinky a koreniny. Na opačnom konci ponúka západná brána predovšetkým umenie a keramiku.